Tradičné jedlá, ktoré môžeme na feštách nájsť, sú hlavne z kuracieho a hovädzieho mäsa. Toto je úplne jednoduchá príprava všetkého, čiže každý človek si kúpi to, na čo má chuť a urobí si to väčšinou sám, alebo si vyberie už ten jeden kus, ktorý on chce. Väčšinou sú tie kuriatka úplne neochutené alebo čisto ochutené iba solou. Tu za mnou môžete vidieť, ako sa pripravuje tradičná portugalská a madérska ešpetáda. Ešpetáda sa napichuje na palice z bobkového listu. Nijako sa neochucuje iba solou. Chutí presne tak, ako bobkový list. Čiže vy ho tam nenájdete, ale máte pocit, že ho jete. Môžete si vybrať ten kus z tej časti, ktorú máte najradšej. Takže oni to takto nakrájajú, napichá nám to na palicu, nasolí to a my si to potom už sami dorobíme. Budeme si pripravovať ešpetádu z hovädzieho mäsa. Nenájdete tu šaláty, nenájdete tu rýžu, žiadnu zeleninu. Čo je úplne bežné, je jesť ju s chlebom. Takže ideme na to, urobíme si našu vlastnú ešpetádu. Ešte nám pripraví pahrebu. Tak a teraz už len čakať, kým sa nám upečie. É pão de batata? Pão de batata feito em casa. Tento pán vyrobil sám doma a je to tradičný maderský zemiakový chlieb. Mäso je najlepšie nepiec dlho, aby nestvrdlo a zachovalo si šťavu. Takže dostala som inštrukciu, že keď to bude hotové, tak mám tú ešpetádu ešte oklepať, aby tá sol, ktorá je na nej, opadala do tej pahreby a aby nebola taká silná na tom mese. OK, muito obrigada. Takže ešpetádu máme hotovú, môžeme ísť skúšať. Je to strašne horúce a verím, že si budeme oblizovať všetky prsty. Čo je moja najobľúbenejšia časť jedenia ešpetády, je, keď si zoberiete chleba, zoberiete striedok a namáčate do výpeku. No a ako sa je na feštách? Rukami, ústami, bez príborov a kdekoľvek. Mäso sa rozpadáva v ústach. Výborné. Dnešný deň začneme na severe pri jednom vodnom mlyne. Múka, základ každej kuchyne, má na Madére dlhú tradíciu. Carlos nám vysvetlí, ako tento mlyn funguje a aký je starý. Senhor Carlos, esta moino tem 322 anos, sempre na mesma família e o segundo mais antigo da Península Ibérica. Takže tento mlyn má 322 rokov a je to druhý najstarší mlyn v Portugalsku. No a celý čas ho vlastní jedna rodina. Vždy, keď si chcel niekto namlieť, musel si to svoje priniesť. Čiže momentálne je tento mlyn otvorený hlavne pre turistov, ale napriek tomu aj ďalej niektorí ľudia si sem chodia dávať namlieť obilie. Tu nám otvorí pán vodu, ktorá je dole pod domčekom a takto vlastne pomaličky tam padá a vytvára sa z toho múka. Milo. Aha, čiže toto, čo je vnútri, tak tam vidíme vlastne pomletú kukuricu, ktorá sa cez tento stroj dostáva dole a spracováva sa na múku. Nemá pridané žiadne chemikálie, je to úplne biologické, čisté, prírodná kukurica. Je mais fino, mais grosso. Že je oveľa jemnejšia, že je oveľa sypkejšia ako tá, ktorú si dokážeme kúpiť v obchode. Čiže toto, podľa toho, či to zdvihne 3 cm hore alebo 3 cm dole, podľa toho sa mení tá štruktúra a jemnosť tej múky. Čiže keď sa to točí rýchlejšie, vtedy je tá múka polohrubá alebo hrubšia a keď sa to točí takto pomaličky, tak je tá múka jemnejšia. O milho próprio para cozinhar. Áno, čiže tuto sa ešte vlastne preoseje, keby tam ostali čiastočky, ktoré nie sú vhodné na to, aby sa z nich pieklo. Todo manual. Všetko sa v tomto mlyne odjak živa robilo manuálne. Čiže toto už je výsledný čistý produkt múky. Toto je mramor z Portugalska a tento je vyrobený priamo z Madéry. Všetky tieto kamene, ktoré tu sú pôvodné. Majú 322 rokov. Senhor Carlos sa narodil tuto v tejto izbe, v tejto posteli. 1941. 7 rokov žil v tomto dome po svojom narodení, potom odišli do domu, do dediny. Potom emigroval a opäť sa sem vrátil a pokračuje v rodinnej tradícii. A v roku 2000 sa tento mlyn stal národným dedičstvom. Tento mlyn je poháňaný vodou, teraz sme tu v období, kedy je teda suchšie, teplejšie,
a tým pádom je tej vody menej. Madeira vďaka tomu, že nemá žiadne prámene s pitnou vodou, tak všetká voda je tu veľmi cenená a veľmi si ju vážime. Voda, ktorá poháňa mlyn, sem prichádza zo vzdialenosti 6,5 kilometra z Levady Rey, ktorá sa nachádza tam v tých horách. Levády sú zavlažovacie kanály, ktoré privádzajú vodu z hôr do poľnohospodárskych oblastí. V zime sa v tejto oblasti po teploty pohybu okolo 10-11 stupňov, sme 500 metrov nad morom, takže táto oblasť je taká z tých chladnejších na Madére. Čím sme nižšie a bližšie k oceánu, tak tým sa tie teploty zvyšujú. Ale zima na Madére nie je taká, ako si ľudia predstavujú. Je to troška chladnejšie, ako sú ľudia na prímorské krajiny zvyknutí. Keď človek príde na Madéru, tak je mu veľmi ťažko predtým vysvetľovať, že aké to tu je, že je to také naozaj magické miesto, ktoré každému tomu človeku ukáže to, čo potrebuje a potom ho tak láka znova, aby sa vrátila, aby sa na ten život pozrel iným pohľadom, inými očami. Na záver našej cesty si ideme pozrieť unikátne pestovanie viniča i ovocia v kopcoch. Sme v malej dedinke Faial a prišli sme sa porozprávať s pánom Quintinom o tom, ako pestuje svoje ovocie, zeleninu a pestuje vinič. Quantos anos está aqui? Aqui há muitos anos, já desde meus bisavós. Tieto vinice založili už jeho prastarí rodičia. Nós plantamos aqui a vinha de um modo diferente. Rozdiel, ako sa pestuje hrozno tu a v iných častiach sveta je ten, že oni ho pestujú na vrchu. V zemi je veľmi veľa kameňov a tým pádom to hrozno by nemalo takú chuť a nepestovalo by sa do takej veľkosti a nebolo by také dobré, ako keď je nad tou zemou. A tým pádom dostáva viacej aj slnka, viacej svetla a môžu pestovať ostatné veci aj v zemi pod ním. Takže je to také dva v jednom a vždy kopíruje ten terén. Sú momentálne dve odrody hrozna, ktoré sú regulované štátom, ktoré sa momentálne na Madére dopestovávajú a vyrába sa z nich víno. A to je Bual a Tinta Negra. Táto oblasť je veľmi teplá, to znamená, že oni z tejto oblasti odnášajú to hrozno a vyrábajú si víno hore vyššie v meste Santana. A je to tu ešte stále taká tradícia si to víno vyrábať. A je tu aj ovocie. Tuto sa pestujú papáje, on si ich pestuje od malička, od semienka. No a tuto už máme aj dozretú papáju. Ten terén je fakt taký terasovitý, že ono to pestovanie nie je jednoduché. Ale čo sa mi veľmi páči, že dokázali využiť ten priestor, že to víno sa pestuje hore a dole pestujú ostatnú zeleninu. Takže toto je pimpinela, alebo šušu. Alebo čajot. Konzumuje sa varený, vyprážaný, ale aj surový či nakladaný. Má jemnú chuť. Takže tuto máme banánovník, teraz sú ešte zelené a majú taký hranatý tvar. A oni keď dozrejú, tak už troška zožltnú, nie sú úplne žlté, ale zaokrúhlia sa a vtedy je dobré ich odstrihnúť. Poďme sa pozrieť na prípravu nedeľného rodinného obeda. Toto je to čuču, ktoré sme videli, ktorý sa pripravuje taktiež ako varený. Pán hovoril, že jeho babka varila polievku z hovädzieho mäsa, dávala tam toto šušu, dávala tam zelenú fazulku a pomaly to varila, čiže to robila taký niečo podobné asi ako náš vývar. Väčšinou každú nedeľu alebo počas voľných dní, počas sviatkov sa vždy celé rodiny takto stretnú a spoločne varia. Všetko okrem cesnaku, čo dnes budeme jesť, tak si vypestovali oni na záhradke. Na obed bude panela, čiže koza so zeleninou. Sol sa do toho nepridáva, pretože mäso už bolo naložené včera do vody osolenej. Do tej vriacej vody dávame zelené fazulky, zeleným fazulkám mäso. Sú tam celé kusy, čiže je tam aj pečeň, tam vidím. Čiže je to celá kozička. Má úplne inú chuť to kozie, preto tam nepridávajú ani veľa cibule. Tak zavrie sa to a hotovo. Potom nakoniec tam pridáme túto kukuricu. Okolo hodinky a pol sa to bude variť. Základom madejrskej kuchyne je mäso. Jedlá sú jednoduché, no na kvalitu surovín sa kladie veľký dôraz. Všetko toto, čo sa uvarilo, sa vysypalo na tento obrus. Tieto taniere nie sú na to, aby sme si na to jedlo dávali, ale sú na to, aby sme tam dávali zbytky z tej fazule, zbytky z mäsa, to, čo zostane. Takže teraz si už všetci len sadneme k sebe a všetko to zjeme. Dobrú chuť!
Už to týdne som úplne. Ešte to pokrajú na menšie kúsky, aby sa to ľahšie jedlo. Vyskúšam tú kukuricu. Taká troška tvrdšia, my sme zvyknutí na mäkšiu. Je to zaujímavé, že tam tak málo ochucovadiel išlo a napriek tomu tam cíti toľko chutí. To mäso tomu dodáva takú špecifickú chuť, ale výborná. Musím priznať, že je pre mňa ťažké vrácať sa na Slovensko, pretože svoj domov už mám tu. Naučila som sa žiť pokojnejšie, naučila som si vychutnávať si každý deň. Cestovanie bolo mojou súčasťou odjak živa. Preto si myslím, že je super odchádzať zo svojej krajiny, aby človek získal inú perspektívu na všetko. Na svoj život, na kultúru.